skús takýto pohyb, tak tými kolenami takto dookola. Či tam nejaký ťah, alebo hľadáme niečo, čo by sme sa mohli chytiť. Keď dávam dovnútra tú hlavu, celá táto... Otvor prosím ťa. Do pravej strany môžem, ale opačne. Tam už nie. Dobre, laškaj si na to dá. Ja som ti pozeral tú pánu možno krivo, takže aj tu je veľmi, veľmi krivo pánova, takže to je zásadná vec, ktorá... Aj tu je debrový kop, ale tu je aj posun kolena. Mám na dominancii teda na stranu. Čo? Že to takhle vidět, jako takhle aspoň. Či tu pánu. Natáčaš? Áno. Môj pokladík. Ja nevidím červenú. Aha, teraz už je. Takže ja by som, toto je stav taký, niekedy tým ľuďom vrajím, keď prídu mi tak, v takomto stave neviem, kde mám začať. Neviem, kde mám začať, lebo na čo sa pozriem, tak tam to by bolo treba robiť, nie? Preto sa tak cítim. To je, keď doveziete na fóriku starého veterána do starej Vysovety a pozrieme sa na to, že z ktorej strany to vlastne je vpredu a nevzadu, ne? Takže nejaký taký stav je tu. No, tak je to, asi sa aj tak cíti, že to vôbec nie je dobré. Aj sa tak cítim, presne. No, takže najvyšší čas. Ja som prišiel na jednu vec, že najvyšší čas už mám dosť rokov na to, aby som bol zdravý. Takže aj v tom prípade už to malo byť tak, nie? Najvyšší čas. No, takže skúsim napríklad, tu je riziko, ty tu máš, vlastne tam máš hernie v tom, čo ja som sa to už stratil, by to zo dvaja rozprávať ďalšie diagnózy. Čo máš v tej krptici? 4-5. Posunuté som mal. Posunuté si mal. Aj máš posunuté, aj operácia tam bola vlastne... Na križovne bola. Na križovne bola. No dobre, takže... Ale ja to vidím na tých ľuďoch, viete čo, prídu také trosky a taký zdemolovaný a tak sa to dá krásne spraviť, že to je neuveriteľné. Ja sám sa niekedy čudujem, že ak je to môže sa to dá spraviť, taký stav. Už sa nechcem zvedieť. Ale to my sme za Ničko tiež šťastne rozvedení. Dobre, poď sa postaviť. Zase poskúšať to koleno, alebo tú nohu, či je to také isté, ako to bolo? Tá strpnutosť je taká istá? Práve to som snadal, no celá, odtiaľ to. Vlastne až úplne pochopil. Hlavne keď leží mi to 100%. Dobre. Skús to koleno, ako sa správa, či to je tak, ako to bolo presne. Zase už to má rovnejšie pánu, má na mieste... Lepšie sa mi robí toto, presne. Je to bude rovnejšie. Vidíte, takto je pánva, no tak s tou pánvou krivou, kto vie, čo nerobíte toho, hej? Rozumiete ma? To sa dá ľahko, to si viete ľahko zmerať, toto sú veci, to koleno nedokážete moc, že na ktorú stranu je, ale pánov áno. Takže niektoré veci sú tam naozaj také pre vás ľahké. To koleno je zhruba takisto sa správa? To koleno je také voľné, také v pohode. Ten úpon, ktorý ma ťahal, pri tomto pohybe necítim už. Takže to sa zmení. To koleno je v pohode. Je to lepšie. To trpnutie dá bolesť. To trpnutie zatiaľ sme nerieši, lebo to môže byť veľmi, veľmi širokospektrálna vec. To znamená chod do drepu. Teraz sa na to koleno sme vlastne začali riešiť, takže dobre hore. Ako cítiš pri tom drepe to koleno? Dobre, laškaj si na chrbát ešte. Poď sa požičiam si a to veľakrát je, a to koleno je jednoznačne posunuté nesprávne. Veľakrát sú veľké bolesti a človek príde a vyskúša všeličo možné a oprava je tak jednoduchá, že sa čudujem, jak to je možné, že to nikto nespravil. Tak jednoduché to je. Viete, vôbec nič také, niekedy sú vážne ťažké prípady, ako sme mali s tým členkom, to je, alebo ešte oveľa ťažšie, ale niekedy fakt tak, je to jednoduché, že to by naozaj mohlo hocikto spraviť.
Dobre, poď sa zase posunúť. Bolo posunuté koleno nesprávne do strany. Na chvíľu to budeme mať brečnú tanec. Nie, je to tam najvoľnejšie. Dobre. Ale ani to možno netrpne, myslím. Tu sa ešte dostaneme k tomu, že keď trpne stehno a keď trpne lítko, že čo tam môže byť, lebo to vôbec nemusí byť s krížom. Keď to boli spredu a keď to boli zozadu, že aký tam je rozdiel? Zdenko, keď ležím, na neuveriteľne bolí bok. Ja nemôžem na tej pravej strane vôbec. No to si ma vedre kočina vypadnúť. Vypadnutie a pánva bolo takto. Minimálne takto, ešte ju treba aj inak robiť, lebo tá pánva sa robí na viac spôsobov. Takže tak, dobre, laškaj si na chrbát. Dobre, takže oveľa lepšie je to. A tá bolesť aj menej, teda niekedy pomenšie odznieva tá bolesť, keď je vypadnutý klop z toho púzdra, vieš. Takže lebo tam sú okolo všetko také jemné Jasno, že to doznieva. Niekedy to spravíš a vôbec ten klb ostane bolieť tak, ako bol, alebo čokoľvek a prejde to len za 2 dní. Za 2 dní, hej. No, to býva tak. Dobre, takže ale teraz naozaj ležím a ten klb ma nebolí. No, takže to bolo hodne zvedrované klobu. No, dobre. Aj mne nabral kríže Zdenko. Výborné. Budem o 7 rokov. No, dobre. Vykračoval som si a tak som si v duchu hovoril, že ide sa mi ináč. A hovoril som si, že keby som, fakt som, teraz to neprežil, neviem, keby som sa nadnášal. Totižto, mne sa fantasticky kráčalo, čo sa týka končatín, ako som si ukladal, že tam nebol ten tlak a tak ďalej. Takže mal som taký posnášajúci pocit, naozaj po dlhých rokoch. Prišiel som na izbu, veket a tak ďalej chvíľočku a malinko v pobednejších hodinách, jak som ležal znova vystreté nohy, hovorím si, dokiaľ ten klb začína znova cítiť. Ešte tak hovorím, že čo ja tomu Zdenkovi poviem zajtra, že zase ma niečo boli. A moja povinná výbava, keď niekde idem, vždycky mám Voltaren masť. Skrátka, večer tak rozmýšľam, že idem si to namastiť a hovorím nie, že nebudem to blokovať, aby som vlastne videl ten účinok. Celú noc som prespal, klb ma nebolel vôbec do rána a uvedomil som si jednu vec, že keď sa ráno stal z postele, ja totižto, keď sa prebudím, ja musím zostať sedieť a našponovať chrbát, lebo ja ho mám stuhnutý. Preto som sa postavil, vyletel som na toaletu a hovorím si, že ja som normálne prebehol, že som sa nemusel ľahko zrovnávať. Takže klb ma moc nebolel, cítim sa podstatne lepšie, pohybovo, taký uvoľnenejšie. Takže ten efekt sa tam naozaj prejavil. Aj keď na chvíľočku som zaváhal, že čo sa deje, ale no, tie dozvuky môžu byť, predsa len tam to bolo dlhodobo, takže je to fajn. Zoberte si, že keď necháte auto kde si v stodole a zrdzavilo vás, celé sa akože také, tak veľmi ťažko ho budete dostávať zase do tej kondície, v akej bolo a musí sa vynaložiť veľa energie, tí mechanici a všetci. Takže aj tu, keď je to ten stav spadnutý, aj spadnuté širokospektrálne a systémovo, tak je to veľmi náročné. S tým sa stretnete, príde vám niekto, koho spravíte a bude mu to výborne držať. A druhého podobného človeka nebudete to vedieť tak rozpoznať, budete sa veľmi snažiť a ten vám povie, vieš, čo mi to vydržal, už ma to zase všetko boli a je to o ničom. A teraz si budete klásť otázku, či ste vy urobili chybu, alebo čo sa vlastne stalo. Takže toto je vec toho človeka. Vy keď si spravíte, ja to robím roky a skutočne ja si spravím perfektne svoju robotu u jedného aj u druhého. Toľko, koľko som schopný a toľko, koľko môžem, jednomu to drží perfektne, druhému nie. Kde je chyba? Vo mne? Viete, kto má vlastne robiť tie veci, alebo kto je za to zodpovedný, ja alebo ten človek. Takže to si treba tú otázku položiť a zodpovedať. Takže výborne, som rád.